Pipinka, láska moja, ale povedz mi, že s banánom si už nič nemala, že? No dovolali. Iba vtedy, keď som bol v Ilave, že? Ale to ja som ťa vtedy ešte nepoznala, Ali. Ja som bola taká opustená a sama. Ja som ťa taký šťastný. A ja som šťastná. Pipinka, niečo tu mám. Niečo ti prečítam, niekoľko mien. Čo to máš? Zoznam neplatičov? Ne, tu sú mená pre nášho malého. Nášho malého? No, napríklad, že Jean-Paul. Jean-Paul? No, a ešte tu mám Konštantín, Metod a Svetopluk. Ale na to, čo sú za mená? Nemáš tam Frederika? Jaký Frederik? Ja chcem Frederika. Počuj, ja, čo keby sa volal tak, že náhodou, že Ali. Ali? To je čo za meno? Detičky, víte, čo som ja čítala? Čo také? Jezus Mária. Kalendár. A tam bolo veľkými písmenami napísané Attila. Toto meno by ste mali dať malému. A nebol to náhodou maďarský kalendár? Bol, no a čo? Ale to je pekné meno, aj keď každý druhý Maďar to má to meno. Ja chcem Frederika. Frederika? A čo to je, nejaký futbalista, alebo čo? To už sa rovno môže volať Beckham. Beckham krasňanský. Však to je pekné, ne? Čo je, Béla? Čo tam stojíš? Poď, vymýšľame mena, pomôžeš nám. Ali, ak mi slúbiš, že sa na mňa nenasereš, tak ti poviem, že tu mám takú malú opravu. Opravu? A čo, niečo sa pokazilo? To ne, ne, práve naopak. Tu máme čosi navyše. Čo? Že keď sa robili tí testy, veď vieš, ktoré, tak sa tam zistilo, že malý Ali má štyri nohy. Čože? Pipinka, počula si? Víš, čo to znamená? Dvojičky. Ne. Trošku by som ťa opravil, ale všetko je v poriadku. Áno, štyri nohy sú. To je v poriadku, iba že hlava je len jedna. Čože? Štyri nohy a jeden hlava, to je veľký vzácnosť. To mala aj moje sesternica z Vojky. No, teraz je v ústave tam, odložená v úhorkovej fľaše. Tam je. Ty svinia necitlivá, jak to vyprávaš, jakým spôsobom? Však tu máme silno tehotnú ženu. Ale to je tá oprava, predsa tam... Dajaký debil tam pomenil ty vzorky a tehotná je není Pipina, ale tá kobila z toho žrebčinca, čo čaká malého Alíka, koníka. Nie som tehotná? Pipinka, nevadí, upokoj sa, láska, upokoj. Ja ťa ľúbim, ja ho budem ľúbiť, aj keď budem mať štyri nohy, aj šesť, jak pavúčik. Bea, oni sa naozaj pomýlili? Na 100%. Víš čo, Ríko, ja si teraz odskočím do mesta za babami. Kveta sa dosere, keď jej poviem, že som bola tehotná. A zlatko! Ja som sa tak tešila, lebo už som mala pripravené normálne mena. Mala som Adriano, potom som mala Butrus. A ešte som aj prinesla malému také niečo. Víš čo, toto nosil Soso, keď bol malé. No, víš to, jak dlho to nosil, kým nešiel prvýkrát do školy. No, tuto je síce trošku čokolády, ale to zase nevadí. A to si aj tak nikto nešimne.